Začať? Tak vítajte na ďalšej hodine DM bloku. My sa budeme baviť teda o digitálnych menách a blockchaine. Dneska sa budeme baviť trochu viac o peňaženkách, nejaké možno užívateľskej bezpečnosti pri práci s peňaženkami. Trošku si povieme niečo aj o privacy v kryptomenách. Ja neviem úplne, že čo všetko, akože viem, že zhruba čo ste prebrali na tomto kurze zatiaľ. Ale takže kľudne sa pýtajte otázky, kľudne ma doplňajte, keď možno budem hovoriť veci, čo ste už riešili. V tom prípade to nemusím hovoriť. Takže dneska si povieme niečo o privacy a kvázi také tie užívateľské bezpečnosti, hej. Kto si tu už zakladal peňaženky nejaké kryptomenové? 2, 3, 4, 5. No, tak vlastne skoro všetci, čo ste tu. Super. Tak to ste určite už šikovní a zruční v tomto. Ja neviem, či Kristián hovoril ešte teda vlastne, že moje meno je David Stancel. Myslím, že tomto kurze mám tento semestr prvýkrát prednášku. Takže si dám ešte rýchle intro. Venujem skriptu asi posledných 10-11 rokov. A robil som rôznych startupov kryptomenových a advisoval im najčerstvejšie vo Fumbi, kde som bol chvíľu CTO a posledný rok a pol investičný, jak sa volám? Chief Investment Officer. Hej. Potom advisorujem aj v Vacuum Labse, čo možno poznáte, software house, ktorý sa to venuje fintechu a kryptu. A taktiež som napísal takú knižku, ktorá sa volá, že Coin Story. Tu máte potom aj link na to. Je zdarma online, takže viete si tam prečítať viac menej celú históriu kryptomien, jak sa vyvíjali ešte ďaleko pred Bitcoinom, ako vlastne celý ten svet digitálnych mien vznikol a ako sa vyvíjal v čase. Až po minulý rok, vtedy to je posledný snapshot, ktorý tam nájdete v knihe, takže je to pomerne dosť čerstvá kniha a je tam toho veľa informácií, takže mrknite na to. coinstory.tech je web stránka, keď vás to bude zaujímať. Dobre, zo začiatku by sme si povedali ešte nejaké také základné veci ohľadom toho, že ako sa vôbec človek dostane ku kryptu. Povedzte mi ešte bez tohto slajdu teda, že aké sú možnosti, aké vás napadajú, kde človek zoženie krypto. No, ťažiť určite. Ťažil tu niekto niekedy? Alebo ťaží ešte? Asi nie už. Dobre, okrem ťažby? Si starý borec, si už nemôžeš, no. Zmenáreň. Možno skúsme to rozobrať, že aké sú typy zmenární, alebo že... Binance, no, taká burza. Máme centralizované burzy, decentralizované burzy. Budeme si hovoriť, čo je rozdiel, ale asi nie na tejto hodine, ale neskôr. Bankomaty, niekto videl? Bitcoinové? Kupoval niekto tam? Krypto? OK. Tak Bitcoin bankomat bol taká jedna z tých prvých pomôcok na nákup krypta. Niekedy pred asi 10 rokmi sa to začalo objavovať na trhu. Teda najprv bola úplne prvá burza. Nejaké prvé burzy vznikli v 2011 roku. A potom veľa z nich skrachovalo v čase. Možno ste počuli Mt. Gox a podobné príbehy. To bola vlastne najväčšia burza, ktorá skrachovala 2013 rok. A doteraz sa vlastne ešte rieši celý ten prípad. Takže máme rôzne burzy, padalo tu Binance, čo je asi teda jedna z najväčších burz na svete momentálne. Potom sú rôzne služby typu Local Bitcoins, ktoré bohužiaľ vlastne pred pár týždňami zrovna myslím, že začali zatvárať v rôznych krajinách, čo bola vlastne nejaká webová platforma, kde ste si mohli keby dohodnúť peer-to-peer s niekým obchod a poslali ste mu bankový transfer a on vám poslal krypto. Čo sa posledne rozmáha hlavne v tomto regióne je apka Vexel, kde vlastne sú za tým taký slovenský tím
Takže to je taká pomerne náhrada toho, kde viete peer-to-peer a anonymne zobchodovať krypto. Akorát teda tá likvidita je trochu slabšia. Potom máme nejakých brokerov, ako je napríklad Fumbi, teda vlastne tam, kde robíme ja, kde sa viete takisto pomerne rýchlo a jednoducho dostať ku kryptu. A teda ten angle, z ktorého to Fumbi bere, je taký investičný, takže tam sú napríklad nejaké portfóliové produkty, ktoré vám jednou transakciou umožňujú nakúpiť celý košík krypta, keď chcete vyslovene investovať a nejde vám o to nejak držať tie kľúče u seba a nejak s tým viac sa experimentovať. A potom máme teda tie burzy, ktoré sú trochu akoby ťažšie na ten interfejs, ale sú pomerne veľmi populárne a tam patrí ten Binance, sme spomenuli, alebo Kraken je jedna z takých ďalších, alebo aj Coinbase, taká americká veľká. Jediná burza na kryptomenová, ktorá je listovaná, ktorá je verejne obchodovaná spoločnosť momentálne. Takže to sú také základné. Ešte čo tu, napadá vás, čo tu možno chýba? Čo tu nemám? A mohlo by tam byť? Nejakí vexláci. Vexláci kryptomenový, to je vlastne ďalšia taká možnosť, že nie je samozrejme úplne populárna alebo nie je úplne škálovateľná, ale veľa ľudí, ktorí si chcú nejakým spôsobom uchovať to súkromie pri krypte a nechcú sa verifikovať pri týchto službách, tak používajú rôzne služby, používajú nejakých vexlákov cez rôzne facebookové skupiny a podobne, aby si kúpili krypto. Dobre. No, keď už raz máte krypto, tak je dosť dôležité, aby ste si ho vedeli dobre uchovať. A kto vie, čo je seed? Počuli ste o tom niekedy? Ty si počul, že? Tu kolegovia, počuli ste niekedy o seede? Čo sa týka peňaženky kryptomenovej? Metamasku? Aha, no super. Tak hej, vlastne keď si vytvárate kryptomenovú peňaženku, takže to je vlastne prvá vec, čo vždy musíte spraviť, si vytvoriť teda adresy, nejaké verejné kľúče a nejaké verejné adresy a tie si viete zálohovať práve cez tzv. Seed, ktorý má väčšinou formu 12 až 24 slov. Takže ak ste si vytvárali už peňaženku napríklad v tom Metamasku, tak ste toto museli urobiť. A je to pomerne dosť taká zaujímavá vec, lebo vy keď v momente strátite ten počítač alebo mobil alebo kdekoľvek to zariadenie, na ktorom si vytvárate tú peňaženku, tak toto vám vlastne, a máte zapísané týchto 12 slov, tak vám to dovolí keby rekavernúť tú peňaženku. A to je keby dosť taká dôležitá vec a teda veľa ľudí na tom keby zlyháva a stráca tie peňaženky a prichádza o svoje peniaze, pretože si nie sú schopní keby dostatočne dobre uschovať tento seed a teda tu zálohovať tú peňaženku. Ten seed je teda 12 slov, ktoré, tu máte vlastne príklad, že aké slova tam vedia byť. Proste klasické, veľmi pomerne jednoduché anglické slova, ktoré sú vybrané z nejakého setu slov, je ich 2048. Dokonca existuje to v rôznych jazykových mutáciách. No a teda tá kombinácia slov, keď si z toho vyberáte tých 12, tak je približne na 2 na 132. Takže je to pomerne dosť bezpečný systém na to, aby vlastne tú randomness nemohol niekto brute forcenúť v reasonable time. Takže, no a čo je keby dosť dôležité a čo je vlastne taká dosť zaujímavosť pri kryptomenách ako takých, že tým, že vy si napríklad zapamätáte týchto pár slov, tak to vám vlastne umožňuje fungovať kvázi aj bez hardvéru, alebo mať to zálohované aj bez hardvéru, alebo aj bez papieru. Viete vlastne cestovať a viete takýmto spôsobom prenášať tie finančné prostriedky bez toho, aby ste museli napríklad robiť nejakú transakciu. Hej, že vlastne dosť to narúša celý ten koncept, napríklad keď cestujete do zahraničia, tak vždy máte väčšinou akože limit, že koľko hotovosti môžete so sebou niesť. Hej, že väčšinou je to 10 000 eur a niekedy aj menej. Tak pri kryptomenách sa tento koncept úplne vlastne rozpúšťa, lebo vy na tomto seede môžete mať kľudne aj miliardu a je to vlastne 12
slov, ktoré si zapamätáte. Takže za toto niektorí volajú, že brain wallet, lebo proste si to zapamätáte do svojho mozgu a snad to nezabudnete. Ale teda určite to nie je spoľahlivá metóda zálohovania kryptomenových peňaženiek. My si ukážeme nejaké ďalšie metódy čo skoro, ale určite je dobré to mať minimálne na nejakom papieri. Odporúča sa všeobecne, že nedržať to v digitálnej forme práve, že aby ste mali tú zálohu práve na nejakom fyzickom úložisku, papier, nejaký možno kód, kde to viete vypáliť a podobne. Dáva to zmysel? Pýtajte sa, keď nebudete vedieť. Tu je možno taká trošku viac technickejší pohľad na to, teda, že ako sa generuje ten seed. Ja som si neistý, či ste to napríklad už na možno prvej alebo druhej lekcii nemali, tak ma opravte, keby, ale teda možno nie. Dobre. Pointa je vlastne, že každé to slovíčko teda v sebe uschováva nejakých 11 bitov informácií, z ktorého vlastne sa potom reverzne ten privátny kľúč. To je vlastne náhodne vygenerované číslo a z neho sa vlastne potom aj derivujú verejné adresy, alebo respektíve Bitcoin adresy, alebo teda akékoľvek kryptomenové adresy, ktoré použijete. Čo je dobré, je, že vlastne ten jeden seed, dneska už tie peňaženky väčšinou fungujú tak, že ten jeden seed vám stačí na vygenerovanie akéhokoľvek neobmedzeného množstva peňaženiek, nielen na všetky možné kryptomeny. Takže vlastne vám stačí fakt 12 slov a viete mať zálohované všetky svoje kryptomeny proste kompresované do tohto formátu. Pod tým, keď si vytvoríte teda ten seed, to je vlastne teda ten privátny kľúč, z neho si viete generovať neobmedzené množstvo verejných kľúčov a z nich si potom nejakým procesom, ktorý si povieme, sa generujú nejaké peňaženky a tých si viete vygenerovať proste neobmedzené množstvo. Takže vlastne vy viete mať takýchto takzvaných, akože skoro, že ekvivalent bankového účtu, akože neobmedzené množstvo pri krypte a viete ich všetky vlastne ovládať jedným privátnym kľúčom. Takže to je docela užitočná vec. Toto je teda taký zase, že ako sa generujú privátne kľúče a z nich potom následne verejné kľúče. Robí sa tam ešte taká finta, že sa to zapisuje do tzv. Base58, čo je vlastne nejaký formát alfanumerický, ktorý vlastne je založený iba na písmenách ABCD a číslach. Akurát, že vynecháva niektoré znaky, ktoré sú ľahko pomýliteľné, ako napríklad O a 0, alebo malé L a jednotka a podobne. Alebo teda Ičko. Takže, ale dobre, to nemusíme úplne do detailov preberať. Kebyže si to niekto chce fakt detailnejšie pochopiť, tak na konci slajdu máte aj nejaké linky, ktoré vám túto konkrétnu tematiku vysvetľujú hlbšie. A tu máte proste nejak opísaný ten proces, že ako sa to generuje, ale je to možno technickejšia vec. To je ten Base58, že tu vidíte vlastne na porovnanie, že z čoho sa to skladá. A vlastne celý ten zámer za tým je vlastne zjednodušiť nejaké aj ľuďom čítanie tých bitcoinových adries, aby sa nepomýlili rôzne znaky, ktoré sú zameniteľné. Takže je to vlastne iba taká pomerne jednoduchá finta na trochu zjednodušenie. Dobre, čo ešte zaujímavé si povedať je, že aj bitcoinové adresy sa dosť vyvíjajú v čase a vlastne za tých posledných 13-14 rokov, čo Bitcoin funguje, tak sa niekoľkokrát zmenil ten formát, ktorý sa hlavne používa na bitcoinovej sieti. My sme úplne na začiatku, ten originálny formát bol verejný kľúč. Neskôr sme sa aj teda vývojári si uvedomili, že je to možno zbytočne dlhé, má to nejaké privacy issues, že to vlastne líkuje niektoré identifikačné informácie, ktoré sú možno zbytočné, aby boli na blockchaine. A preto sme začali robiť hash týchto verejných kľúčov.
Potom následne sme vlastne zistili, že chceme robiť aj nejaké pokročilé transakcie, ktoré budú mať nejaké viac inštrukcií. A teda nebude tam stačiť mať iba jeden verejný kľúč, ale že budeme tam mať nejaký taký mini skript. No a ten skript samozrejme je niečo, čo je pomerne dátovo náročnejšia vec, takže za to sme začali robiť aj z toho skriptu nejaký hash, aby sme proste vedeli skompresovať tie dáta a ušetriť dáta v bloku. Lebo asi ste sa bavili, že teda ten block space a teda ten priestor v bitcoinovém alebo v akomkoľvek vlastne blockchaine je pomerne vzácny a že nie je to vhodné úložisko na nejaké proste veľké množstva dát. Takže vlastne snažíme sa tam napchať tie dáta čo najmenšej forme, aby to zaberalo čo najmenej miesta a ideálne, aby to chránilo súkromie tých užívateľov, ktorí robia transakcie. No a posledná vec, čo sa stala, posledný taký update veľký, ktorý sa stal pred pár rokmi, bol tzv. Upgrade bitcoinového systému, ktorý sa volal, že Segwit. A vtedy sa vlastne zase updateli tie adresy. Vy vlastne každú tú adresu viete rozpoznať podľa toho, že čím začína, hej. Že tieto posledné teda začínajú, že BC1 na začiatku, tie, ktoré boli predtým, tie hashe skriptov boli trojkové, predtým hashe verejných kľúčov boli jednotkové a podobne. To je iba taký pomerne detail, ale on má pomerne implikácie významné aj na privacy, pretože akože samozrejme, že tieto posledný formát keby líkuje najmenej identifikačných dát ohľadom transakcií a to je pomerne dobrá vec. A teda je to aj najviac to kompresuje tie dáta, že to má keby najmenšiu dátovú veľkosť. Dáva to zmysel? Nie? Dobre. To som rád. Dneska existuje strašne veľké množstvo rôznych peňaženiek a vlastne keď sa ma občas ľudia pýtajú, že čo je najlepšia peňaženka, tak na to neexistuje jednoduchá odpoveď, lebo záleží, čo chcete robiť s tými kryptomenami. Strašne záleží na tom, že aké kryptomeny chcete používať, na čo ich chcete používať, ako ich chcete používať a podobne. Takže dneska tých peňaženiek je veľmi veľa, ale teda my si povieme teda nejaké také najlepšie, dajme tomu. Takto pred x rokmi to začínalo, že keď ľudia si uvedomili, že je super mať digitálne meny, ale že je dobré mať nejaké fyzické úložisko, ktoré to bude zálohovať, tak začali sa používať vlastne, že papierové peňaženky. A toto je vlastne, tento tool, myslím, že stále ešte funguje, že toto je vlastne taký generátor, ktorý vám akože offline vo vašom browseri vygeneruje papierovú peňaženku, ktorú si potom viete teda ideálne vytlačiť na nejakej ideálne proste nie korporátnej tlačiarni, aby tie dáta neboli zachytené, bla bla bla. Ale samozrejme, že dneska toto už sme nikde nepoužívali, lebo máme hardwareové peňaženky, ktoré sú o mnoho lepšie a efektívnejšie, ale ako je dobré vedieť, že stále je to možnosť a nejakí OGs to zvyknú používať. Čo sa najviac používa, je Trezor. Počul niekedy o Bitcoin Trezore niekto? Alebo má možno niekto takýto device? Je to veľmi užitočný device. Je to vlastne prvá hardwareová peňaženka, ktorá vznikla. Mal v tom prsty vlastne taktiež československý tím. A je to veľmi užitočný device práve teda kvôli tomu, že vám to generuje, celý ten hardware aj software je open source, a teda generuje vám to práve tie náhodné čísla, z ktorých sú potom vytvárané privátne kľúče a celý management tých peňaženiek. Je to vlastne asi fakt najpopulárnejší device v krypte, ktorý existuje na svete momentálne. Vy si tam viete, je to takéto malinké, je to proste ako USB kľúč skoro, viete si to pripojiť cez kabel k počítaču a to je vlastne tá pointa, hej, že vy tie transakcie potvrdzujete offline, že nie je to pripojené k internetu, ale vždy to musíte, keď chcete potvrdiť transakciu, pripojiť cez kabel k počítaču a fyzicky stlačiť tlačidlo na potvrdenie transakcie, aby teda sa eliminovala nejaká možnosť remote útokov. Viete si to zaheslovať PIN kódom, keď si to zapojíte do kompu, tak vám to vygeneruje slepú klávesnicu
ktorou na device máte slepú klávesnicu s random usporiadanými číslami a na počítači vlastne myškou naťukáte ten PIN kód, aby ani keyloggery nevedeli vlastne detekovať, že aký PIN kód máte. Takže to je pomerne docela smart vec. A k tomu seedu, o ktorom sme sa bavili na predchádzajúcich sládoch, si viete ešte dogenerovať arbitrárne zvolené nejakú frázu, nejaké heslo, čo je tiež akože veľmi užitočná vec, hlavne teda kvôli tomu, že keď vám niekto dá pištok v hlave, že otvor mi tvoj trezor, tak viete takýmito heslami mať vlastne odomkýňať arbitrárne množstvo peňaženiek, alebo vlastne vy esenciálne iba vytvoríte akože 20, alebo keď máte 12-slovný seed, tak vy vytvoríte k tomu 13. slovo a akékoľvek slovo dáte, vám utvorí nejakú peňaženku a takto sa viete trochu chrániť pred nejakými reálne fyzickými útokmi na vašu osobu. Aké otázky k tomuto? To bol starý model. Nedávno, že to myslím, že 2-3 roky vyšiel novší model, ktorý je už trošku advanced viac, takisto úplne open source, hardware aj software. Má to už teda dotykový displej, farebný displej. Čo je taká kryptografická novinka zaujímavá, je, že to robí tzv. Shamer Secret Scheme. A pointa je, že vy keď si vygenerujete ten seed, tak viete ho vygenerovať v podobe niekoľkých shardov, niektorých častí, ktoré napríklad, že 5 častí, aby to malo, pričom 3 z 5 sú nutné k tomu, aby ste to vedeli recovernúť. Takže zase to keby posúva tú možnosť úschovy a bezpečnosti o level vyššie, práve kvôli tomu, že si to viete rozdeliť na viac častí. Jedno dáte mamke, druhé babke, štvrté tatkovi a keď sa vám proste stráti jedna časť, tak stále je to v pohode, lebo vám stačia proste 3 z 5 a viete to recovernúť. Takže pomerne užitočná vec a keď tá človek chce v tom držať nejaké väčšie množstvo prostriedkov a mať istotu, že teda nebodaj aj vaše deti sa k tomu dostanú alebo vaša rodina, tak je dobré akože nad týmto rozmýšľať a takéto veci tam implementovať. Druhá asi najpopulárnejšia peňaženka je od konkurenčnej spoločnosti, ktorá sa volá Ledger. Ona má niekoľko modelov, ale toto je taký jeden z tých populárnejších, Ledger Nano X. Čo je rozdiel je, že Ledger pristupuje k tomu dizajnu tej architektúry trochu inak. Nie je to open source, teda čo sa týka hardwareu, sú tam nejaké ako secured čipy a to je vlastne časť odvetvia ich za to kritizuje a časť odvetvia ich za to práve používa. Je to vlastne taký trochu odlišný prístup k tej bezpečnosti, že to je taká filozofická otázka, že čo je viac bezpečné, že či open source alebo closed source. Máte niekto názor na to? Možno nejaké argumenty si napadajú niekoho pre jedno alebo druhé? Nebojte sa. Skúste niečo. No a čo je vlastne je rozdiel, je, že toto má takú dosť úplne obmedzenú, vy ste vlastne, je to trochu ťažšie na používanie, lebo si tam musíte nahrávať vždy nejaké apky na konkrétnu danú kryptomenu, ktorú chcete používať. Je tam úplne limitovaná pamäť toho zariadenia, aby sa tam zmestili iba 3-4 apky. A to je vlastne z toho titulu, aby sa tam nedal nejaký ransomware nahrať alebo nejaký malware. Takže aby to bolo secure. Takže to je taká tiež akože zaujímavé vidieť, že aké sú tie prístupy k dizajnu takýchto zariadení. Dobre. Dal som vám sem nejaké zoznamy softwarových peňaženiek, ale podľa mňa tie sú dneska viac menej skoro zbytočné, že málo kto ich používa reálne. Ale keď teda by ste náhodou chceli si niečo do desktopu nahrať a používať nejaký tool, tak tieto tri sú také najpopulárnejšie. Väčšinou tam viete pokryť širokú škálu kryptomien. Takže kľudne skúste. No a možno mobilné apky sú také viac populárne a zase závisí, čo s tým chcete robiť, ale teda vybral som vám teda aspoň také najpopulárnejšie. Keď chcete riešiť napríklad čisto iba Bitcoin, tak na to je dobrá peňaženka, ktorá sa volá že Green Wallet.
keď chcete riešiť Lightning Network, kto vie, čo Lightning Network? To ste už prebrali? Čo to bolo? No skúste to niekto vysvetliť dvoma vetami. Alebo aspoň sa spýtať, no? Hej, v princípe áno. Je to nejaká druhá vrstva nad Bitcoinom, kde transakcie sú lacné, rýchle, ale off-chain, takže trošku, dajme tomu, že o niečo nižšia miera bezpečnosti. Ale keď si vytvoríte Lightning kanál, tak viete v ňom robiť tisícky transakcií za sekundu, skoro za úplne minimálny poplatok. A až potom nejaký finálny balans nahráte na blockchain. Takže vám to šetrí poplatky aj miesto na blockchaine. No a takže to je taká dosť šmakotinka technologická a kto sa chce s tým hrať, tak si odporúčam nainštalovať Phoenix appku alebo Breeze. To sú teraz momentálne také najpokrokovejšie. Keď sa chcete hrať s altcoinami na mobile, tak Coinomi. Stále vlastne neexistuje nejaká appka, ktorá by vedela, mobilná, ktorá by vedela vlastne všetky tieto veci robiť. Že aj Bitcoin, aj Lightning, aj altcoiny, aj Ethereum, srandičky. Že je to stále pomerne akože dosť komplexná vec, celé to všetko manažovať a neexistuje jedna appka, ktorá by vedela všetky tieto veci. No a kebyže sa chcete hrať s DeFi a Decentralized Finance a smart kontrakty na Ethereum, blockchaine, tak, a využívať také pomerne, že aj pokrokovejšie funkcie, tak na to odporúčam appku, ktorá sa volá že Argent. Oni implementujú viacero takých dosť revolučných vecí a feature, ktoré sú ešte nie úplne rozšírené, ale v budúcnosti možno budú. Dobre. Keď sme sa bavili o tom, že si teda vytvoríte akúkoľvek tú appku alebo peňaženku cez akýkoľvek nástroj, ale budete si to musieť akoby zálohovať, tak sme sa bavili, že ten seed si ideálne chcete zapísať aspoň na papier, možno urobiť 3-4 kopie, niečo dať babke do kredencu, niečo mamke do šuflíka a podobne, aby keď vám proste zhorí dom, tak aby ste boli v pohode stále. Alebo keď chcete byť poistení voči zhoreniu domu, tak si kúpite takúto vec, čo je tzv. Cryptosteel, takže nejaké nehorláva oceľ, do ktorej si vlastne viete takéto vybité pliešky, ktoré ona keď si objednáte, tak vám to príde s takýmito plieškami, na ktorých sú vyrazené písmenka a z nich si vyskladáte tie slovička a máte akoby zálohu oceľovú, ktorá vám ani nezhorí. A to si ľudia zvyknú zakopať na záhrade a podobne. Takže docela dobrá vec, keď chcete tomu pristupovať k tej bezpečnosti, tak serióznejšie určite. Má to náhodou niekto? Nie. Dobre. Dobre, teraz si povieme takých pár zaujímavostí, ktoré ste určite nevedeli. A koho napadá, že s čím by mohol súvisieť tento slajd? Že ako to môže súvisiť s blockchainom a kryptomenami? Nejaký satelít? Teba napadá? Ja viem. Hej. Skúste niekto iný. Nie. Čo je zaujímavé je dneska, že nad našou planetou je niekoľko satelitov, ktoré obsahujú celý bitcoinový blockchain. Takže vy dneska viete robiť transakcie na bitcoine, ale iba na bitcoine, nevzťahuje sa to na iné kryptomeny. Iba na bitcoine ich viete robiť aj cez satelitné spojenie napríklad. Takže dneska už keď ste v Afrike a nemáte internet, ale máte proste satelitný vysielač a máte tanier, tak viete viac menej komunikovať s bitcoinovým blockchainom čisto cez satelitné spojenie. Nie je to teda populárne ani moc využívané, ale je to dosť dôležité na to, že je to možnosť. A vlastne teda aj regióny, ktoré sú fakt, že bez internetu, tak sú schopné takýmto spôsobom
byť pripojené na Bitcoinovú sieť. A zase to vlastne tak hovorí niečo o tom vlastne, ako tie kryptomeny vedia pokryť aj ľudí a regióny, ktoré nemajú nie len prístup k internetu, ale prístup k bankovému systému. Vie niekto, že koľko ľudí nemá bankový účet na svete? Nejaké odhady skúste hodiť. Nejaký ďalší odhad? Polovica? Ľudstva? To už je dosť, nie? Že koľko je dneska ľudí? 7 miliard už? 8? Dobre, ešte nejaký odhad? Koľko nemajú, no. No, odhaduje sa, že na 1,5 miliardy ľudí. Takže pomerne, nie je to teda úplne tretina, ale je to stále dosť. Ale väčšina z nich má aspoň nejaký mobil, nejaký dumb phone. A čo je nové a čo tu napríklad nemám vôbec následok, lebo je to fakt, že 2 mesiace nové, je, že už v Afrike sa dosť rozmáha také riešenia, ktoré vám dovolujú posielať napríklad aj tie lightning transakcie, čisto cez kvázi SMS-ky. Rozbieha sa to hlavne v Kenii, a v Nigerii tuším a niektorých ďalších afrických krajinách. Takže viete vlastne posielať tie transakcie lightningové čisto akoby cez SMS bez internetu, iba cez úplný dumb phone. Takže to je docela fajn. Toto mi ešte skúste rozšifrovať. Čo tam vidíte? Možno ten pravý slajd. Pravo hore. To si už nepamätáš, čo? No, rádio. Hej. Presne tak, že existujú vlastne takéto už vlastne možnosť posielať bitcoinové transakcie cez rádiové vlny. Že vlastne je to technicky možné. Samozrejme, chce to dosť tak sa s tým vyhrať, aby takí hlavne tí nadšenci na staré rádia sa s tým hrajkajú, ale samozrejme taktiež to nie je absolútne nejaká častý spôsob posielania transakcií, ale je dobré zase vedieť, že je to možnosť a zase keby je to možné využiť v rôznych situáciách, napríklad teda aj v nejakých krízových situáciách, zemetrasenia a podobné, tsunami, keď proste infraštruktúra nefunguje, tak niektoré kryptofirmy sa spojili napríklad s výrobcami takýchto antén, ktoré vám vlastne vedia na vzdialenosť niekoľko kilometrov proste teda posielať rôzne správy. A nielen textové, ale teda kľudne aj bitcoinové transakcie. A teda hej, rádiové vlny sú takisto jedna možnosť. Takže zase dobre vedieť, že uvedomovať si, že aká je tá technológia taká modulárna a čo všetko je schopná. No a SMS-ky som spomenul, že to je teda hlavne v tých afrických krajinách. Že myslím, že v Európe skoro nikde toto nefunguje, ani v Amerike, ale v tých menej rozvojových krajinách všeobecne tam nájdete takéto rôzne šmakotinky, ktoré dovolia ľuďom používať tieto technológie aj úplne so nie až tak výkonným hardverom. Dobre, ešte si povedzme tie Bitcoin ATM-ka, že niečo k ním. Kde ich nájdete? Nájdete ich na tomto webe. Coin ATM Radar je vlastne web, ktorý agreguje všetky Bitcoin bankomaty, ktoré existujú, takže viete si tam nájsť to, čo je najbližšie k vám. Sú Bitcoin bankomaty, ktoré sú aj obojstranné, takže viete tam teda nielen nakúpiť, ale aj predať. Funguje to aj klasický bankomat, naskenujete adresu bitcoinovú, vložíte hotovosť, ono vám to pošle a rovnako aj naspäť. Viete tam nakúpiť anonymne, to znamená, že nebude to nevyhnutne, záleží to od prevádzkovateľa automatu vždy, ale hlavne na Slovensku väčšinou nechcú IDčko do nejakej sumy, väčšinou je to, dajme tomu, že do 1000 eur. A už na tú sumu to potom väčšinou chce nejaké dokumenty, ale teda aspoň na menšie sumy je to fajn. Avšak, čo je dobre vedieť, že vždy tam je teda väčšinou náprd kurz, takže
je to pomerne drahé. V zmysle, že väčšinou ten spread je aj 5% niekedy. Takže nie je to úplne ideálne na väčšie nákupy. Burzy. Už tu niekto nakupoval na burze kryptomenovej? Ten kolega kive? Na ktorej? Kde? Binance? A tam kolega? Dobre. A čo ste nakupovali? Cardano. Super. Chápem. Do tejto pasce padli mnohí. Čo by ste povedali, že sú také tie výhody burzy versus iné možnosti nákupu krypta? Určite sú tam nižšie poplatky oproti vlastne všetkým ostatným možnostiam. Lebo tam teda máte tzv. Order book, kde sa mečuje ľudia, ktorí chcú kúpiť a ktorí chcú predať. A teda na tých veľkých burzách je tá likvidita väčšinou docela fajn. Takže tam viete relatívne s veľkým množstvom peňazí nepohnúť tú cenu výrazne. A to je vlastne to, čo vám ide, keď obchodujete na tých burzách väčšinou. Vždycky teda, veľký to tak nebývalo, ale už dneska tomu tak viac menej je, že väčšina tých veľkých burz už vás chce verifikovať. Takže všade potrebujete IDčko a možno nejaký doklad o adrese a podobne. A také tie... existujú teda aj decentralizované burzy, o ktorých si budeme baviť neskôr. Tie vám ponúkajú možnosť nejakých základných operácií. Že keď chcete robiť nejaké také viac pokročilé obchodné operácie a obchodovať s swapy a futures a podobne, tak to zatiaľ väčšinou v rámci toho decentralizovaného ekosystému akože viete, ale je to o trochu ťažšie a je tam určite menej toho na výber. Takže keď chcete nejaké také pokročilejšie obchodné veci riešiť, tak väčšinou idete na centralizované burzy, ako je proste presne, jak sú tieto napísané tam. Dobre, nebudeme úplne asi riešiť tieto veci, ale môžeme sa aj pobaviť trochu o privacy. Takže filozofická otázka. Kto je tu za súkromie celkovo na internete? Zvihnite ruku. No, dobre. Pomerne dosť rúk. Je tu niekto, kto si myslí, že by sme mali limitovať? Aké to súkromie dovolíme užívateľom? Ruka hore. No, nebojte sa. No, dobre. A prečo? Alebo čo sú tam tie vaše argumenty, čo tam vidíte? No, to je zaujímavý názor. A čo sú tam, a kde by ste tú čiaru, alebo tú hranicu nakreslili? Že ako moc súkromia? Keď sa teda napríklad... Skúsme oboje. No. A tak mali by mať ľudia možnosť anonymne robiť transakcie? Finančné? A keď tak do akého limitu napríklad? A kde by ste dali tú sumu?
tak spravíme si prieskum, že kto by to kam dal, tú hranicu. Na ktorú hranicu už by, si myslíte, že už by ľudia nemali mať možnosť byť anonymní pri transakciách? Roman? Pána, to ani nie je dobrá otázka, lebo aj keď No. dáš nejakú že hranicu, že No. číslo, tak to vieš proste splitnúť na menšie a prejde ti to, takže to asi nie je úplne. No a tak zákon to nás stanovuje napríklad. Stanovuje veľa vecí, vieš. Kto vie, že aká je napríklad hotovostný limit, čo môžete zaplatiť ako fyzická osoba? To je právnická osoba. Je 5. Myslím, že je to desina na Slovensku. Viete, koľko je to vo Francúzsku napríklad? Tam už to práve zmenili na 1000. Takže dneska už vlastne vo Francúzsku neviete hotovosti zaplatiť viac ako 1000 eur. Teda, ak tak urobíte, porušíte zákon. Je to taká dosť pálčivá téma, určite, hlavne do budúcna, lebo vlastne ten smer, kam to ide, je úplne vlastne taký, že ten štát a banky vlastne úplne získavajú absolútnu kontrolu nad vašimi transakciami a teda čím ďalej, tým viac, hej, že vlastne ten priestor, v rámci ktorého sa viete pohybovať aspoň trochu, že si uchovávať súkromie, tak sa výrazne zmenšuje. A samozrejme, to je vlastne z dôvodu, prečo niektorým regulátorom vadia kryptomeny, lebo kryptomeny vlastne vznikli ako viac menej ako reakcia aj na tento nešvar v rámci finančného systému. Tak čo sú podľa vás nejaké rizika spojené s možnosťou slobodne robiť transakcie a anonymne? Čo sú rizika podľa vás? Ak by niekto robil nejakú ilegálnu aktivitu, že niekoho oklade alebo tak to môže ako vystupovať. Zase vtedy bola potrebná regulácia. Čo sú riziká, keď tam tá regulácia je? Zdaň všetko. Áno, to je veľmi pragmatický prístup k tomuto problému. Ale je to tak. Nejaké naše súkromné údaje môžu zistiť, ktoré proste nemajú prečo od nás potrebovať. Tým pádom teoreticky aj nielenže government, krajina u nás vie niečo zistiť, ale aj niekto iný sa tam možno nejak reaguje. No, že jo. Hej, treba to dobre zabezpečiť. Alebo to obmedzovanie štátom, ako sme napríklad v minulých režimoch videli, že sú boli systému pohodlní, tak to vedeli ekonomicky zlikvidovať. Presne tak, tiež. Napríklad dneska vy neviete poslať, keď máte kamaráta v Iráne, tak vy vlastne neviete, keď ste Američan a chcete poslať kamošovi v Iráne $10, tak porušíte zákon. Hej, že tie sankcie, ako dneska fungujú, sú dosť také šialené. A teda veľmi ľahko, teda aj v tak demokratických relatívne režimoch, ako sú západné krajiny, niektoré, Amerika a podobne, tak aj tam môžete naraziť na tieto problémy. A to nehovoriac teda samozrejme o tých menej demokratických režimoch. A to iba keď... A to nikdy neviete, kedy ste safe, hej? Že však my máme všeličo v parlamente. Takže je to dobré mať vždy na pamäti, že ten regulátor absolútne teda nemusí byť taký ten dobrý regulátor. Že teda, keď sa práve pozrite na históriu, tak väčšinou ani nebýva. Takže môj skromný názor by bol, že väčšinou tie benefity tie slobody sú väčšie než tie riziká. A respektíve, že keď máme ten striktný regulovaný režim, tak tie negatíva o mnoho viac prevažujú tie pozitíva. Lebo tie sú častokrát aj také, že ten argument väčšinou znie, že musíme obmedziť krypto, lebo sa budú prať špinavé peniaze.
alebo sa budú financovať teroristi. Že toto vám vlastne povie každý jeden politik, ktorý robí tieto regulácie. Bez toho, aby vám niekedy ukázal, aké sú dáta, že kde sa reálne krypto používalo na pranie špinavých peňazí, alebo nebude aj financovanie terorizmu. A my tie dáta máme, a oni jednoznačne hovoria, že sa nepoužívajú. Že to je úplne marginálny jav. Napriek tomu sa toto používa, a že tie peniaze sa o mnoho viac akože perú v bankovom sektore, hej? Že to máme, že súdne, že tam to je dokázané, že to o tom nie je ako žiadna polemika. Že my vieme teda aspoň tie, čo sú preukázané, tie prípady, tak ten objem tých peňazí je násobne väčší než celý kryptomenový trh, hej? A to samozrejme ešte kopec nevieme určite, ale iba z toho, čo vieme, je to, už toto samotné je proste o mnoho väčšie než kryptomenový trh. Takže to pranie špinavých peňazí je akože o mnoho väčší problém v bankovom sektore, ktorý je najviac regulovaný sektor na svete. A paradoxne sa tam dejú veci. Takže je dobré, keby podľa mňa sa na to pozerať z také reality, že napriek tomu, že tam je tie regulácie strašne moc, tak to absolútne neplní ten účel, ktorý tam to chcelo plniť, ale obťažuje to všetkých užívateľov bankového systému. No ale to je už taká dlhšia debata filozofická, takže nechcem úplne do toho zabrdať a nechcem byť úplný hejter, ale je to dobré mať na pamäti. Tu som mal takú trošku fajnšmekrovinu, kryptografickú. Vie niekto, čo je steganografia? Počul o tom niekto niekedy? Bitcoineri to začali riešiť pred pár rokmi, keď vlastne tým, že sa už krypto začalo stávať populárne a že napríklad aj už policajti a rôzne bezpečnostné zložky sa začali vnímať, že ako vyzerajú bitcoinové peňaženky, hardwareové napríklad, tak že keď vám vidia, idete na letisko a screenujú vám batožinu a vidia, že tam máte bitcoinovú peňaženku, ten trezor napríklad, tak že vás proste môžu kontrolovať a blablabla. Nebodaj môžu chcieť od vás proste akože, aby ste dali PIN kód a podobne. Tak ľudia začali premýšľať nad tým, že ako si ten seed uchovať iným spôsobom, aby to nebolo len napísané na papieri napríklad a že s tým proste cestovať a že každý, kto má proste trochu rozumie kryptu a zbadá tých 12 slov na papieriku, tak ho dopne, že toto je možno niečo k peňaženke. Takže ako si to schovať lepšie? No a tam prichádza steganografia. Roman, vieš? Obrázky. Vlastne je to, inak na tomto linku, keď si kliknete potom na toto, však presku dostanete, tak tam máte celý návod, ako si to nastaviť, buď na Windowse alebo na Androide, kde si viete vlastne zakodovať, zašifrovať nejaký textový input, napríklad teda tých 12 slov, alebo proste privátny kľúč a podobne, do nejakého digitálneho obrázka, ktorý vlastne absolútne, keď sa na to človek pozrie voľným okom, tak tam nevie detekovať, že tam je nejaká informácia inak. Ale vy to reálne viete vlastne do niektorých pixelov zašifrovať, tak aby to nebolo rozoznateľné voľným okom a viete si tam takto uchovávať nejaké informácie. Takže to je taká úplná vychytávka, ktorá zase, nemyslím si, že to je úplne rozšírené, ale keď chce niekto pristúpiť k tomu extrémne privacy a security cautious, tak môže toto využiť. Dobre, keď sa bavíme o tom privacy, neviem, čo všetko ste sa bavili ohľadom iných kryptomien. Už ste prebrali aj altcoiny? Ešte nie asi, že? Iba Ethereum. Jo. Tak za chvíľu si povieme niečo práve si na Ethereum sieti, ale vedeli ste asi, že teda, keď vznikol Bitcoin, tak veľa ľudí si myslelo, že je anonymný. Ale nebol úplne. Prečo nebol anonymný? Prečo ho voláme, že je pseudonymný? Je niekto? Nápady? Exchangeom? Dajme tomu, že tam je nejaký weak point, že sa tam overujú užívateľia
Ale teraz keď sa pozrieme čisto na bitcoinové transakcie ako také, že aké dáta tam vidíme? Hej, a čo tam ešte vidíme? Že, teda, že kto posiela transakciu a komu? A ešte? Koľko a kedy? Hej. No a toto samotné akože je pomerne užitočná informácia pri nejakej forenznej analýze. Takže viacero kryptomenových projektov začalo budovať blockchainy, ktoré by chránili aj tieto informácie. Že aby tam nebolo vidno, že kto komu koľko poslal kedy. A tento slajdík je už dosť starý a už nie je úplne aktuálny v zmysle, že akože Monero funguje. Poznáte Monero? Niekto niekedy počul o tom? A čo ste o ňom počuli? Na čo sa používa? Teraz sa to vlastne, je to asi také hlavné platidlo na Darknete. Že na tom Darknete už Bitcoin nie je úplne populárny, ale teda Monero je určite oveľa viac, lebo akýby robí tú rolu takého toho platidla anonymného najlepšie. Lebo vy keď sa pozrite na Blockchain Explorer Monera ako blockchainu a pozrite si tie transakcie, tak vy tam vlastne neviete vyčítať nič z nich. Že neviete, že kto bol odosielateľ, neviete, kto bol prijímateľ, neviete, koľko bol predmet transakcie. A teda výrazne to sťažuje nejaké trackovanie tých transakcií na blockchaine. Respektíve takto, aby som bol úplne presný, tak vy vidíte, že tam sú akože rôzne kryptografické metódy na to, ako utajiť tieto informácie. A čo vy vidíte, je, že jedna transakcia tam, tým, že to využíva tzv. Ring signatures, tak vidíte, že jeden z 10 ľudí, alebo jedna z 10 adres, ktoré tam vidíte, je odosielateľ tej transakcie. Takže tam máte akoby že 10% šancu, že uhadnete, že kto bol odosielateľ. A v momente, keď vlastne máte už niekoľko hopov, že sa snažíte dozadu vytrkovať transakciu, neviem, proste, že 5 transakcií dozadu, tak vlastne sa vám tá probability akože úplne zmenšuje. Takže vlastne absolútne neviete identifikovať nejak spoľahlivo, že kto bol odosielateľ transakcie. Takže to je iba taký point, že prečo sa Monero používa na Darknete. Ale bolo to strašne veľa rôznych kryptomien, ktoré sa snažili túto privacy riešiť cez rôzne kryptografické techniky. Akože existujú aj tieto, hej, že v PIVE existuje, aj Zcon existuje, ale už sa vôbec nepoužívajú, už sú to také, sú skoro viac menej zabudnuté v kryptomenovom archíve na smetisku dejín. Ale teda, že tu vidíte také porovnanie, že ako fungovali, keď a rôzne akoby aspekty, ktorých sa líšili, hej, že veľa aspektov, takých tých technických súvisia s nejakým generovaním tých blokov v rámci blockchainu, hej, že aký čas vám trvá na vygenerovať blok, koľko dát blok môže mať, aký konsenzuálny algoritmus to používa, presne potom, že vidíme, že kto posiela, či vidíme, kto posiela tú transakciu, či vidíme, kto je príjemca transakcie a podobne. Takže tiež taká zaujímavá vec. Takže dneska, keď chce niekto anonymné transakcie, tak používa Monero. To je hlavný bod, ktorý si môžete zapamätať. ZKP. Kto počul termín ZKP? Ešte niekto? Zero Knowledge Proofs. Vedel by to niekto bez pozerania sa vysvetliť v dvoch vetách? No, kryptografická metóda, ktorá... Čo? Kolega? Presne tak. Presne tak, že umožňuje nám to nejakým spôsobom dokázať verifierovi tej druhej strane, že nejaká informácia je pravdivá bez toho, aby sme mu zverejnili dáta a nejaké informácie o tej samotnej informácii.
Je to taká docela magic kryptografia. Akože ona nie je úplne nová, že ten koncept vznikol pred 30 rokmi prvýkrát, ale také reálne aplikácie sa začali riešiť v kryptomenách akože pár rokov dozadu. A ono to má nejaké základné atribúty, že čo považujeme za Zero Knowledge Proof, a tu ich máte teda vypísané, že mala by to byť, nemali by sme teda absolútne žiadne ďalšie, tak jak vlastne hovoril kolega, ten príklad s tým, že keď máme nejaký systém, ktorý neviem, je prístupný iba ľuďom nad 18 rokov, a tak ten príklad väčšinou hovorí o tom, že OK, že ukážem moje ID, kde mám proste dátum narodenia, a cez nejakú Zero Knowledge Proof funkciu ten output bude, že áno, tento človek je starší ako 18 rokov, ale nepotrebujeme keby zverejniť môj dátum narodenia. Takže to spĺňa keby tu všetky tie atribúty, že nelíkol som žiadne ďalšie dáta o mne, o mojom veku, ale teda je tam kompletná tá informácia, že áno, som starší ako 18 rokov. A nie je tam vlastne žiadna matematicky viable možnosť podvodu. Dneska existuje pomerne väčšie množstvo rôznych typov Zero Knowledge Proofs. Oni sa líšia v rôznych atribútoch. Väčšinou a existuje ich teda niekoľko druhov. Je to pomerne dosť intenzívne field, v ktorom sa deje veľa intenzívneho výskumu. Rôzne teda projekty to aplikujú nielen teda v kryptomenách, ale aj mimo. Ako vidíte, vlastne to je napísané, že prvýkrát ten koncept sa vymyslel v 1988 roku, takže pomerne fakt už dosť dávno. No ale oni sa teda väčšinou líšia v tom, že ako dlho trvá vygenerovať práve nejaký ten Zero Knowledge Proof. Že keď pred pár rokmi, jedna z prvých kryptomien, ktorá to aplikovala, bol Zero Cash, alebo Zcash. Počul niekto o tom niekedy? Áno? Tam vzadu? Nie? Tak to bola vlastne prvá kryptomena, čo aplikovala Zero Knowledge Proofs. Po chvíľu bola populárna, ale už teraz moc až tak není. A pointa bola vlastne, že vy keď ste si chceli vygenerovať, že ona vám zo začiatku umožňovala akože normálne bežné transakcie, tak na Bitcoine, a potom aj anonymné transakcie. A keď ste chceli robiť anonymnú transakciu, tak vygenerovanie tých dát a výpočet tej matematickej funkcie vám trvalo, že minútu. Takže sa to stalo pomerne dosť, že nikto to nepoužíval v realite, lebo že vlastne potom, keď sa robila nejaké po pár rokoch, že analýza toho blockchainu, sa zistilo, že 98% transakcií sú normálnych a že 2% transakcie sú akoby anonymné, lebo tá usability bola pomerne nízka. Takže vlastne väčšinou tie trade-offy súvisia s tým, že ako rýchlo sa generujú tie matematické dôkazy, aké majú dátovú dĺžku, potom to samozrejme má vplyv na to, že ako moc sa zaplňuje blockchain a podobne, ako rýchlo sa to dá verifikovať, ten matematický dôkaz. A veľmi dôležitá vec je napríklad setup, že či ten... ono to je akože pomerne komplikovaný proces, ale väčšinou na začiatku je tam nejaký setup, a že či vy musíte veriť, a to sa práve tiež líši v rôznych tých ZKP algoritmoch, že či vy musíte veriť tomu, že niekto to na začiatku nastavil honestly, že tam akože že tam nie je žiadna kolúzia. Lebo ak by tam niekto cheatoval, tak by akože mali možnosť celý ten systém cheatnúť v zmysle, že by vedeli dešifrovať identity všetkých účastníkov v tom systéme napríklad. Takže akože ideálne chcete, aby tam nebol trusted setup. A niektoré tie Zero Knowledge Proofs aj v tom Zcache samotnom fungovali tak, že tam bol trusted setup. Oni keď to začínali, tú celú blockchainovú sieť, tak tam urobili taký brutálny rituál, kde oslovili, že 7-8 významných osobností z kryptomenového sveta. Každému proste kúpili nový počítač. Oni nepovedali im, že kto bude súčasťou toho rituálu.
A oni vlastne všetci tých 8 ľudí, a oni boli akože takí, že známi kryptograferi a proste nejakí ľudia, ktorí majú dobrú reputáciu a sú uznávaní. A s každým vykonali keby ten kryptografický setup toho algoritmu a potom tie počítače spálili, nahrávali to livestream, aby bol v tom dôkaz. A ako snažili sa to robiť úplne čo najviac kredibilne, aby nikto nemohol pochybniť, že teda... A problém by bol, keby aspoň 2 z tých 8 ľudí kolaborovali. A že by nejakým spôsobom si uchovali tie iniciačné parametre, s ktorými sa setupoval ten algoritmus. Že keby 2 z tých ľudí ako z 8 kolaborujú, tak by boli schopní dešifrovať identity v tom systéme. A to samozrejme nikto nechce. No a zase tam robili takýto rituál okolo toho. A potom vlastne bola docela sranda, keď pár rokov neskôr to jeden z tých samotných účastníkov, akože jeden Bitcoin vývojár, vlastne spochybnil, že v niektorých častiach toho rituálu si nebol istý, že sa tam napríklad nepodvádzalo. No ale proste pointa je, že v momente, keď máte trusted setup, tak je tam obrovský problém v tom, že ako viete dôverovať, že tam neboli porušené, že to bolo reálne akože čestne vygenerované bez podvádzania. Takže ideálne chcete mať ten systém založený na tom, aby tam nebolo nevyhnutné dôverovať žiadnej entite. No, takže to sú ešte taká zjednodušená tabuľka, že jak sa to porovnáva. ZK Snarks, to sú to vlastne taká tá prvá generácia Zero Knowledge Proofs. Potom posledné 3-4 roky sa dosť používajú ZK Starks. Ich nevýhoda je práve presne tá, že tie matematické dôkazy sú pomerne akože dátovo najväčšie, dátovo najnáročnejšie. Ale sú napríklad akože rezistentné voči kvantovým počítačom a teda hlavný rozdiel je, že teda nevyžadujú si ten trusted setup, že to je obrovská výhoda. Ale teda tým, že je ten proof pomerne veľký, tak to akože rýchlo záplňa blockchain a je to trochu clumsy. Tu je taký súhrn, pomerne dosť nový, že všetky možné keby projekty v kryptomenách, ktoré nejakým spôsobom využívajú Zero Knowledge Proofs. Keď sa bavíme o Layer 1, vie niekto, čo je Layer 1 v tomto kontexte? Samostatné blockchainy. Tam tak najznámejší blockchain, ktorý to tam integruje na tej Layer 1, je tá Mina. Tu. Toto nie je finančná rada určite, takže iba je dobre o tom vedieť. Potom máme niekoľko rôznych tzv. Layer 2, tak jak Lightning je Layer 2 nad Bitcoinom, tak nad Ethereum a inými chainami sú iné Layer 2s, ktoré nejakým spôsobom pomáhajú škálovať ten blockchain. A tam je akoby to použitie Zero Knowledge Proofs o mnoho častejšie. A teraz teda tam ich niekoľko rôzne. Potom už máme teda nejaké peňaženky, ktoré sú čisto akoby zamerané na to, že už tam viete teda nejakým spôsobom využívať a používať poslať šifrované transakcie. Čo je tu také? Sú nejaké už teda riešenia na digitálnu identitu, ktoré sú na tomto založené. Že veľká nádej sa vkladá práve do využitia Zero Knowledge Proofs v tej digitálnej identite. Je tam teda niekoľko projektov, čo sa tomu venuje. Ja osobne tú tému moc nesledujem recently, takže vám k tomu teraz asi neviem povedať úplne viac, ale sledujem to hlavne v kontexte práve L1 a L2. A určite si povieme niečo aj o DeFi, lebo tam je to pomerne dosť zaujímavá vec. Tak môžete vidieť práve ten Zcash, čo bola tá prvá Zero Knowledge Proof kryptomena. Pozná niekto toto? Čo je tu vľavo dole? Tornado Cash? Počul niekto o tom niekedy? Môj kolega, hej? Hore? Nie? Tam, hej? A čo to bolo? Hej, je
to vlastne bola, alebo no, kvázi jej stále je, appka, vlastne smart contract, priamo na Ethereum chaine, ktorý vám dovolil anonymizovať vaše krypto, teda Ethery alebo nejaké stablecoiny, práve cez implementáciu Zero Knowledge Proofs, čo bolo teda niečo, čo sa nepáčilo regulátorom. A povieme si o tom. Ale ešte predtým, sa dostaneme k tomuto caseu konkrétnemu, tak toto je extrémne zaujímavá vec, že už ste si hovorili, čo je Ethereum. Aj Ethereum Virtual Machine, že tam teda je to ten environment, v ktorom vieme bežať nejaké smart kontrakty, podporuje to viacero programovacích jazykov, najrozšírenejšie Solidity. No a čo sa začalo robiť a vyvíjať posledné 2 roky, je... kto vie, čo je IVM? Skrátka. To ste mohli mať minulú hodinu možno. Hej, Ethereum Virtual Machine. Veľa iných blockchainov, keď prichádza s nejakými novými featurami, hlavne teda L1, tak oni chcú byť EVM compatible. Čo to znamená? Kto by vedel vydedukovať? Áno, že tie smart kontrakty z Ethereum siete sa budú dať keby transportovať jednoducho na tie nové blockchainy. A že ideálne bez nejakých veľkých úprav z pohľadu developerov. A to je ten EVM ekvivalent. No, a čo sa začalo diať, a ešte to vlastne ani žiadna z nich není na mainnete, ale už bude za mesiac, 2, je to, že začali vznikať, konkrétne teraz sú asi 3 projekty, ktoré to robia, implementáciu Ethereum Virtual Machine tak, aby natívne podporoval Zero Knowledge Proofs. To je akože pomerne dosť náročná vec. A teda posledné 2-3 roky na tom robí niekoľko rôznych tímov, ktoré sa to snažia spustiť. No a teda už máme nejaké prvé ZK EVMs, teda, ktoré tento rok sa budú spúšťať na mainnet. Starkware je jedna z nich, Aztec je druhá, Polygon je ďalšia. Myslím, že Polygon bude spúšťať tú mašinu dokonca tento mesiac, niekedy koncom marca. Vlastne možno budúci týždeň. No, ale aby to nebolo také úplne jednoduché, tak aj tam existuje nejaká škála, že ako moc tá ekvivalencia tých virtuálnych mašín, ako moc je to ekvivalentné. A teda tu vidíte nejaké také rozdelenie toho, že keď kliknete potom na tento odkaz tu, na nadpise, tak vás to zoberie na ten článok, kde to je celé popísané. Autorom článku je Vitalik Buterin, tvorca Ethera. A tam to pekne do detailu hovorí, že ako to je. Ale zase pointa je teda o tom, že čím viac natívne podporuje tá virtuálna mašina Zero Knowledge Proofs, tak tým viac akože incompatibilities tam sú. Hej? Že tým viac tým vývojári, ktorí tam chcú uploadnúť smart kontrakty, musia nejakým spôsobom modifikovať tie smart kontrakty. Hej? A že chce to nejakú prácu navyše a tým väčšia frikcia je v tej adopcii. A tým menej Ethereum apiek bude akoby natívne kompatibilné s tým. Takže akože to je taký ten trade-off, ktorý sa tam robí, hej, že čím viac privacy a scalability vďaka Zero Knowledge Proof, tak tým viacej akoby sa s tým treba babrať. A uvidíme, a to bude vlastne zaujímavé sledovať tento rok, a možno alebo aj budúci, že ktoré z tých virtuálnych mašín, ktoré podporujú teraz Zero Knowledge Proofs, že ako sa im bude dariť v adopcii, hej. Že ktoré získajú keby najväčšiu adopciu z pohľadu vývojárov. A ťažko povedať teraz, lebo teda žiadna z nich ešte nefunguje. Ale bude čoskoro. Tu máme vlastne práve ten príklad, ktorý kolega hovoril, že kde sa ten example, že kde sa tie Zero Knowledge Proof akože vedia využiť v takomto bežných nejakých aplikáciách, tak akože
To sme si vysvetlili, tak tu je to proste ako zobrazené graficky, že ako verifikovať napríklad teda tu vek užívateľa bez toho, aby sme vlastne odhalili jeho skutočný vek. Ale aby sme iba vlastne doručili matematicky nespochybniteľne informáciu, že je starší ako 18 rokov. No ale poďme si povedať teda niečo k tomu Tornado Cashu. Až pomaličky sa blížime do závera. A toto je taká strašne zaujímavá téma. Kto hovoril, že to počul? Si to počul? A ešte tam niekto, že? Pamätáte si, že čo sa stalo minulé leto? V súvislosti s Tornado Cash? Hej. Tornado Cash vlastne, ako som spomínal, takže smart contract appka, ktorá vám umožňuje anonymizovať financie na blockchaine. Pointa bola, že prišiel americký úrad, ktorý si povedal, že ktorý drží vlastne sankčné zoznamy. Hej, on tvorí sankčné zoznamy, na ktorých zachytáva teroristické organizácie a podobne, a entity a ľudí, ktorí sú akoby na nejakom blackliste a s ktorými je zakázané robiť transakcie. Je tam napríklad celý Irán, hej, alebo proste krajiny ako Pakistan a podobne. Takže vlastne celé krajiny sú na tom zozname, čo je tiež akože dosť úchylné, ale je to tak. No a tento úrad americký, prvýkrát, vždy tam zatiaľ boli entity. No a tento úrad americký minulé leto v auguste prvýkrát zaradil na zoznam tento sankčný túto aplikáciu. Tornado Mixer, Tornado Cash. Tornado.cash bola domena. Už myslím, že je stopnutá. No a pointa je teda, že prvýkrát sa objavil kúsok kódu na sankčnom zozname. A to má teda samozrejme, teraz prebieha niekoľko súdnych sporov v Amerike, že či je to protiústavné alebo nie. Výsledok uvidíme možno za rok, 2, 3, nevieme. Ja si myslím, že je šanca, že uvidíme, že to je protiústavné a že to tam nepatrí, ale ťažké povedať. Dôležité však teda je, že aké to má implikácie, že vlastne, že v momente, kedy niekto už vlastne dáva na sankčné zoznamy kúsok kódu, tak je to pomerne dosť nebezpečný precedens, lebo samozrejme, že to môže, že kdokoľvek, kto s tento kód existoval proste, že 2-3 roky na blockchaine a každý, kto s ním akože interagoval a to veľakrát neboli, že zločinci, ani hackeri, ani nikto, myslím si, že celkovo tým smart contractom prešlo $7 miliard. Kryptomeny hodnoty $7 miliard. A z toho asi $1,5 miliardy boli spojené s nejakými nelegálnymi aktivitami. Typicky nejaké hackerské útoky spojené s nejakou Severnou Koreou, ktoré že vykradli niektoré DeFi protokoly a časť tých prostriedkov preprali. Zanonymizovali cez tento nástroj. Hej? Takže $1,5 miliardy zo 7. Takže $5,5 miliardy, teda 75%, 80% ľudí, ktorí s tým interagovali, tak boli normálni ľudia, ktorí akože neboli žiadni zločinci a nemali žiadne ani zlé úmysly, až drvivá väčšina. A akurát si chceli nejakým spôsobom chrániť privacy. Hlavne v Ethereum je to obrovský problém, hej, že zatiaľ čo pri Bitcoine vám vždy peňaženka generuje novú adresu automaticky, keď príjmate nejaké bitcoiny, tak pri Ethereum sa to nedeje, lebo to využíva trochu iný model. Neviem, či ste si vysvetľovali UTXO versus account model, tak asi viete aspoň niečo o tomto. Takže pri Ethereum je tá privacy dosť akože nepríjemná otázka, lebo vlastne väčšinu času používate jednu adresu, ktorá sa akože potom, na nej máte všetky tokeny, NFTčka, blablabla, takže tam akože tá identita sa tam oveľa ťažšie chráni. Práve preto teda vznikli tieto nástroje, aby umožňovali tým ľuďom chrániť tú ich identitu. A veľakrát napríklad sa to používalo kvôli tomu, že niekto chcel urobiť anonymný dar Ukrajine na podporu vo vojne. Hej, že veľa takýchto príkladov tam reálne bolo, hej, že človek chcel urobiť dar Ukrajine, ale nechcel keby byť s tým spojený verejne
lebo môže to rôznych ľudí triggerovať, blablabla, že chcela to urobiť proste anonymne, že podporuje. A to je vlastne jedno, že koho, či to už je ruská strana alebo ukrajinská. Ukrajina mala chvíľu ten fundraising v krypte, keď začala vojna a niekoľko miliónov, desiatky miliónov dolárov tam prišli. No a pointa je teda, že kopec ľudí používal tento nástroj na to, aby robili ten dar, hej? Že aby to nebolo spojené s ich adresou. No a teda každý, kto to použil, tento nástroj, tak sa stal vlastne, že porušil zákon. Keď v momente, keď tento nástroj sa dostal na sankčný zoznam. Takže proste, že niekoľko tisícky ľudí, ktoré to používali úplne, že bez akýhokoľvek nejaké úmyslu, porušenia zákona, nelegálnych aktivít, tak sa proste stali zločincami. A to je akože tiež taký dosť nebezpečný precedens do budúcna. Ako to funguje, plus minus, máte zhrnuté tu. To je akože nejaký smart contract, do ktorého človek nacpe svoje krypto a vypočítajú sa tam nejaké matematické funkcie a tu sa to volá tá, že deposit note a do nejakého toho poolu, ktorý funguje na smart kontrakte, Tornado Cashu. No a potom vlastne v nejakom bode, ako to tam vlastne fungovalo, že aby tam bola lepšie zachovaná tá privacy, tak vy tam máte nejaké fixné denominácie, že väčšinou ste mohli, ten interfejs teda bol aspoň tak spravený, aby ste tam vedeli vložiť, že 0,1 ETH, 1 ETH, 10 ETH, 100 ETH, že to boli nejaké takéto fixné denominácie, aby ten anonymity pool bol čo najväčší, lebo vlastne v momente, keď tam každý tam vloží, že 1,3458 ETH a druhý 1,2389, takže rôzne čísla, tak sa akože o mnoho ľahšie bude vedieť deanonymizovať ten užívateľ. Takže z toho dôvodu tam väčšinou sú tieto fixné denominácie. A pointa je, že vy to tam vložíte, vy ste to tam mohli akože nechať arbitrárne dlhú dobu, koniec ste to mohli až za niekoľko mesiacov stade vyťahnuť cez inú adresu a nebolo by to s vami vôbec spojené. Hej, že to bola tá pointa tohto protokolu. No, v momente, keď to teda sa dostalo na sankčný zoznam, tak to museli dať vývojári dole a samotní vývojári boli súdení, alebo teda hlavný vývojár tohto protokolu bol zobratý do väzby. Aj keď teda hovorí sa, že bol zaplatený v iných veciach ešte, to nevieme. Ale je to nebezpečný precedens práve kvôli tomu, že vlastne aj samotní vývojári, ktorí sú čisto iba, že programujem appku, ktorá implementuje Zero Knowledge Proofs, tak môžu mať problémy so zákonom kvôli tomuto, že je tam to riziko reálne a to si myslím, že tiež veľmi nebezpečná vec. Čo je zaujímavé je, že existuje niekoľko iných protokolov, ktoré robia to isté na blockchaine, ale tie sú zatiaľ není na sankčnom zozname. Je otázka, že čo sa s nimi bude diať do budúcna, že či sa dostanú na ten sankčný zoznam, prečo tam nie sú teraz, nevieme. Čo sa však stalo teda, že samozrejme toto je open source vec, takže to GitHub repo má k nemu prístup tisícky ľudí a samozrejme, že to uploadili znova, úplne anonymne teda na Ethereum Smart Blockchain. Takže ono to tam je zase, akurát teda už sa to, myslím, že to je pod nejakým iným názvom a teda tí samozrejme, čo to robili, tak si dali záležať, aby sa nevedelo o ich identite. Ale teda pointa je, že stále je to kvázi dostupné na tom Ethereum blockchaine, akurát už to nenájdete cez ten interface tornado.cash, ale musíte buď ísť cez iné weby, alebo priamo cez command line sa hrať s Ethereum klientami. Hej, že vy viete samozrejme, keď chcete byť veľmi technický, tak viete konštruovať tie transakcie aj v command line. A vtedy viete arbitrárne, že nepotrebujete na to user interface, hej, na prístup nejakého smart kontraktu, že viete to priamo nájsť na blockchaine. Sú nejaké otázky k tomuto? No?
Platia na amerických občanov, lebo to bol vlastne americký úrad. Ale samozrejme, ak to býva, že ten network effect zabezpečuje väčšinou to, že to iní regulátori to zvyknú preberať z iných krajín. Takže ako zatiaľ to v Európe není akože zakázané, ale v Amerike teda hej. Akože ten developer, čo založil, žil v Holandsku. A predsa išiel do basy. Ale teda otázka je, že on sa hovorí, že on ešte robil v nejakých iných čiernych aktivitách. Neviem, zatiaľ iba v celé predbežného zadržania. Takže ešte sa to nevyriešilo, že to je tak 3 mesiace stará vec. Takže uvidíme, jak dopadne reálny súd a všetky tieto veci, čo sa dokáže a čo sa nedokáže. Ale vytvára to taký nebezpečný precedens, že vlastne, že aj obyčajní akože programátori, má to pre nich implikácie, ktorí riešia takéto DeFi appky, že tam je to také zatiaľ grey area, čo sa týka právnych vecí. Takže treba si dávať pozor, čo kodíte v rámci krypta. Ale ideálne anonymne kodiť. Nejaké ďalšie otázky k tomuto? Skúste dať čo ešte sa spýtať. Šupnite do ChatGPT. Dobre. Tu je pár zdrojov, ktoré je fajn si prezrieť týmto témam, čo sme dneska riešili. Ako sa vytvárajú tie bitcoinové adresy, ako funguje tá EVM ekvivalencia pri tých ZK supported virtual mašinách. Pekná knižka free online je Mastering Monero, ktorá je tiež taká fajn, že tam vysvetlený celý ten Monero protokol a celá tá kryptografia anonymná za tým. Potom toto je veľmi pekný článok k tomuto Tornado Cashu. Je tam veľmi pekne opísané celé to, ako to funguje na úrovni kódu. Ale píšu to vlastne ľudia z Coin Center, čo je taká neziskovka americká, ktorá práve začala súdiť sa, alebo napadla to rozhodnutie toho amerického ministerstva financií na ústavnom súde. Takže oni sú tí, ktorí vedú tie súdne spory v Amerike a vlastne hovoria, že to je teda protiústavné a vlastne tam aj dokazujú to, že, lebo oni, akože tie regulátori to zvyknú nazývať, že je to mixer, ale akože, lebo už ste počuli o Bitcoin mixeroch? Niekedy? Tak to boli vlastne také prvé služby, čo vznikli pred pár rokmi na anonymizáciu bitcoinov. Bola to vlastne trusted služba, vy ste tam poslali svoje UTXO bitcoinové a dúfali ste, že vás neoklamú a vrátia vám ich niekedy. Ale vrátili vám iné UTXO, hej, ktoré s vami už neboli spojené. Hej? Takže ste si akože zakryli trochu anonymitu, alebo teda získali ste anonymné bitcoiny. Nevýhoda bola samozrejme, že ste mohli kľudne získať UTXO od nejakého drogového dealera. Takže keď vám potom kľudne mohol zaklopať doma komando, že počuj, že ty máš tu nejaké UTXO, za ktoré sa kúpilo kilo kokainu a ty si mohol im teda hovoriť, že hej, však ale ja som iba použil mixer a nie vždy ich to presvedčilo. Takže boli takéto služby, na ktoré sa dosť polovalo a že enforcement agencies ich začali zatvárať a hádzať do väzenia tiež veľakrát. A teda za to, akože myslím, že ešte nejaké fungujú, však na Darknete funguje šeličo, ale teda vždy tam bolo aj to riziko, že vám tie bitcoiny možno aj neposlali naspäť, hej, že to bol scam, takže nie je to úplne reliable. No ale pointa je, že to vlastne mixovalo UTXO. No a ten mixer vlastne tí regulátori to začali akoby zakazovať, že aby sa tá anonymizácia akoby samozrejme sa im nepáči. No a vlastne tunak sa hovorí, a ten Coin Center vlastne advokujú za to, že že nie je to vlastne mixer, že vy viete vlastne presne dokázať, že ktorý UTXO je váš cez tie ZKP algoritmy a že tam vlastne nemal by tam nastať tento prípad, že vy skončíte s nejakým coinami, ktoré patria drogovému dealerovi. Takže tak, dobre, myslím si, že to je odo mňa asi všetko dneska.
Takže ak máte nejaké otázky ešte, kľudne sa spýtajte. Ak nie, tak sa uvidíme na budúce, neviem, či so mnou alebo s Kristianom, nepamätám si to, ale ešte sa určite uvidíme niekedy. Takže sú nejaké otázky ešte? Tak, ďakujem.